Chráň svoje bláznovstvá. Pred 25 rokmi práve týmto sloganom, pesničkou aj albumom odštartovala v českej a slovenskej populárnej hudbe Naďmánia. To bolo bláznovstvo, ktoré trvá síce s menšou intenzitou, ale solidnou zotrvačnosťou dodnes. 18 albumov, desiatky hitov, 100 000 predaných platní, medzi nimi zlaté, platinové, pesničky pre deti, niekoľko slávikov. No a v 85. roku aj ten najcennejší, Zlatý slavík. Mojím dnešným hosťom je Peter Naď. No a to som ešte nespomenula, že fotografuješ, že bývaš porodcom v českej Mis, že... A všeličo iné. Čo s tým fotografovaním? Ja som nedávno zachytila takého veľkého barda českej fotografie, pana Sautka, ako otváral tvoju vernisáž. Je to taký dobrý pocit, keď sa človek realizuje v niečom, čo je úplne diametrálne vzdialené tvojmu spevu, skladaniu a interpretácii? Ja som fotografiu vždy chcel robiť, lebo mňa to chytilo už dávno, keď som zistil, že sú ženy. Ale ja si pamätám ten moment, my sme mali doma, a to mama dodnes má knižnicu, veľkú knižnicu, a my sme už ako deti čítavali Remarka, Steinbecka, tak, takže to vďaka mojej babičke, mojej mame, sme sa dostali k svetovej literatúre už veľmi rýchlo. A medzi tými knihami, medzi tými románmi a bestsellermi a ja neviem, tou svetovou literatúrou bola zapichnutá taká tučná kniha, ktorá sa volala Medzi dvoma oceánmi. A tam som videl, to napísal Zygmunt Hanzelka, to bol cestopis. Ako cestovali po svete, tak černošky. A samozrejme tým, že to boli domorodé černošky, tak nemali hore nič. Odev. Aj za komunizmu to bolo tak. To sa bralo ako etno. Ale zároveň pre mňa to bol hlboký zásah do poznania, by som povedal, anatómie toho protiažku. Pekne povedal, tak ako... A to ma tak zaujalo. A ja som si povedal, že raz ja tiež tak budem. Kade kto hovorí, je to zlé a vieš. Láska však vraví, že nie sa z čoho liečiť. Povolte myšlienky zobreté do pes. Ty si vlastne dokázal naozaj, ako som spomínala, spustiť takú naďmániu už v 83. roku. Ako si spomínaš na to obdobie, keď si v 83. roku mal nejakých 20, nie, 19 možno ešte iba. Nie, alebo som mal 23. Už si mal 23. Až keď som skončil vysokú školu, tým som ti chcel naznačiť, že som vzdelaný. Áno. Tak vtedy sa mi podarilo presadiť sa, lebo ja som hral 7 rokov s amatérskými kapelami, 7 rokov som cestoval sám s gitarou po vysokoškolských kluboch, ale neuškodilo mi to, pretože v podstate povedal by som tak drzo, že bol som pripravený na to, aby som mohol nahrávať pesničky, ktoré som mal v šuplíku, alebo v šuflíku, proste mal som ich. Napríklad piesem Posledný krát, ktorá bola na prvom albume Chrán svoje bláznovstvá, tá bola už 5 rokov stará. A pesničky, ktoré tam sú, to boli... Bol som proste pripravený, lebo 7 rokov som sníval o tom, túžil som proste stať sa známym a podarilo sa to až, keď som prišiel do Bratislavy na vojenskú službu, do vojenského umeleckého súboru. Tak tam vlastne hneď prvý týždeň, jak som bol v kasárniach, zrazu mi niekto volá z dola, ten dozorný, že mám dole návštevu. A tam prišiel Ferko Goliáš, vtedy manažer skupiny Modus, a povedal mi, že chce hovoriť so mnou Kamil Peteraj, pretože potrebujú speváka do Modusu. Lebo vtedy bola taká známy jav, teda v histórii Modusu, že odišla Marika, odišiel Meky Žbírka, a oni hľadali nového speváka. No ja som bol úplne hotový z toho, že ja mám spievať s najslavnejšou kapelou. Takže to som 2 týždne nespával a s tým som sa pochválil Julovi Kinčekovi, ktorý vtedy sme boli v kasárniach a vlastne na jednej izbe, jak sme 17 mali tie postele vojaci, tak on bol tak 3 postele ďalej. A on si vypočul moju pieseň Profesor Indigo a povedal, ne, nechod spievať do Modusu. Ty máš na to, aby si robil solovú kariéru.
A tak sme sa dohodli, že mi bude robiť producenta, že bude spoluautorom niektorých mojich piesní. A tá spolupráca bola pre mňa kľúčová, pretože vlastne už spolu sme napísali pieseň Kristinka i Baspi, ktorá mala pre mňa veľmi dôležitú úlohu. Kristinka, smáť, len spíš, neverím, poď a vstaň, ten pád bol možno len klam. Spíš, Kristinka, smáť, len spíš, ty musíš hore ísť, do vlakom sme už na dotyk. Marcel z Malého mesta je tu, veľkomesto, otvor náruč. Tak som sa ja rozhodla posúvať ten rozhovor, že vždy si vymyslím alebo zacitujem nejaký názov tvojej piesne. Bola to taká pieseň, ktorá vlastne bola prelomová a vtedy si si povedal, že ideš do veľkého sveta a tá taká reflexia bola ja práve v tom texte. Ja si myslím, že nebola prelomová. Prelomová pre mňa bola pieseň Profesor Indigo a následne na to So mnou nikdy nezostarneš. To je pesnička, ktorú som napísal, keď som bol práve vo vojenskom umeleckom súbore. A my sme tam boli 90 muzikanti, v troch autobusoch sme cestovali ako súbor, takže to bolo 90 bláznov nútené uväznených do zelených uniforiem. Ale tak bola zase veselá vojna. Niektorí boli v zákopoch, na Šumave. Áno, ako ja sa nesťažujem. Mali sme dobrú vojenčinu a hlavne vtipnú. My sme si svoje ako odvtipkovali a tak. A nakoniec som sa naučil tam spievať vo vokále, pretože tam som bol ako vokalista. Ale tie zlomové pesničky... Ešte tomu vokalista, to ste spievali aj také, ako tie, tak, že 30 vojakov spieva nejakú takú ano, pochodovú pieseň. A ty si bol jedným z nich. Ale je to veľmi dobre, pretože naučiť sa spievať vo vokále zadarmo... z nevyhnutnosti, to bolo dobre. Pre mňa to bola dobrá škola a hlavne, že som tam spoznal muzikantov, s ktorými som potom založil skupinu Indigo. Napríklad Mira Okála, ktorý bubnoval u mňa, ktorý zase doviedol Láca Kožušníka a Pala Matuško, oni boli všetci traje z Ružomberka. Takže vlastne vďaka tej vojenčine my sme dali dokopy kapelu a my už ako vojaci sme skúšali nakoniec klip Profesor Indigo som nahrával ako vojak. Ja som mal takú vyholenú hlavu a tu také tak kučierky, no takú ako krátke názov. Vlasy. Nebolo áno, to čo dnes. Áno, som mal krátky účes, lebo som bol vojak a ja sa pamätám, keď som išiel na Vazovovú, na gymnázium to točiť, tak ja som sa v pivnici v nejakom vchode, niekde na Medenej ulici, v tedajšej Fučikovej, prezliekal. A tam som, lebo som mal tajnú skriž, ja som tam mal civil odložené, tú bielú košelu, tú úzkú kravatu, džinsy, pretože vtedy nebolo dovolené chodiť v civile, keď človek bol na vojenčine. A tak som išiel točiť s Andym Hricom, ktorý hral vtedy profesora. Takže to boli v podstate čarovné časy, pretože sa dialo to so mnou, o čom som stále sníval. Chodí v modrom plášti a smiešne modro vyzerá, tak ho každý prezýva Profesor Indigo. A čo všetko v hlave má, ako opísané má, tak ho každý prezýva Profesor Indigo. Profesor Indigo, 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 poslal som ti... Čo na to tvoji rodičia? Tých sme tu ešte nespomenuli. Ja si myslím, že hrali veľmi, veľmi dôležitú rolu. Ano. V tomto období, že ťa podporovali. Takto. Podporovala ma mama. Pretože ona jediná vedela mi naladiť gitaru, lebo ja som nemal hudobný sluch. Ja si myslím, že ani dodnes nemám nejaký extra... Mama bola učiteľka hudby? Nie, mama robila účtovničku, ale mama, kedy si chodila na klavír, tak mi vedela naladiť gitaru. Tak jej vďačím za to a vďačím jej za tichú podporu, pretože to, že nás viedla so sestrou, nás viedla k literatúre, tak ja som písal texty sám tých piesní a... Vlastne mali sme doma aj poéziu. Ja som čítal Kajnara. A my sme boli zo sestrou sčítaní. My sme sa dostali to, čo sme mali potom na gymnáziu ako povinné čítanie. My sme to dávno... Maličku mali a boli to naše obľúbené knihy. Ale otec bol vojenský letec. On si predstavoval, že budem športovec a že budem, pretože on... Reprezentovať socialistickú vlast. To nie. U nás sa to tak nepestovalo, ale... Otec trénoval Slaviu Prešov judistov, takže on ma zapísal na judo, ja som tam prišiel, tam ma dvakrát zbili a už som tam viackrát nechcel.
Takže ja som bol skôr taký, vlastne ako doteraz, ja hovorím, že stará romantická krava. Takže ja som vždy ležal v knihách, ja som počúval som proste od Beatles a Johnny Mitchellovu a John Baezovu a potom neskôr už také tie rockovejšie kapely, Deep Purple, Slade a Nazareth a tak ďalej. Takže otec ma nepodporoval. Otec vždy hovoril, chlapče, muzika je krásna vec, ale neuživí ťa. Otec prvýkrát sa zlomil, keď som už bol Zlatý Slávik a v Košiciach som ho pozval na Zimný štadión, kde som mal dvakrát vypredaný koncert a keď videl, že tých 6-7 tisíc ľudí, čo tam bolo, spieva so mnou moje pesničky, takže ja som prestal a takto som dal mikrofón, oni spievali Chrán svoje bláznostvo alebo Kristínku, tak vtedy som videl, ja som ho posadil do prvého radu, že mu takto tečú slzy a utieral si ich, lebo to sa na vojaka nepatrí, na plukovníka letectva. A vtedy som vedel, že mám vyhrané. Takže odtedy otec už bol na mojej strane, ale jednoduché to nebolo. Aký to bol pocit pre chalana, ktorý vlastne ešte ani tak veľmi k tomu nepričuchol nejak zásadne a už sa stalo to, že po tých predaných albumoch si sa stal Zlatým Slavíkom. No, ako si spomínaš na ten moment federálnej slávy? Ja som nikdy netúžil až po takej popularite, teraz to bude vyzerať fakt jak falošná skromnosť. Ja som proste chcel, ja som začínal v kluboch. Ja som vždycky túžil po takej tom, že aby ľudia počúvali tie texty. Ja som dosť tým bojoval, že napríklad, keď som bol Zlatý Slávik, alebo Slavík, tak ja som mal dva programy koncertné. My sme koncertovali štadióny, amfiteátre a športové haly a vždy tak jedenkrát, dvakrát do týždňa sme hrali tu v Bratislave, v štúdiu, teraz sa volá L plus S, pre 186 ľudí. To bol strašný skok z tej 5-6 tisícovej haly prejsť do tej malej a tam som mal pocit, že ma konečne niekto počúva, pretože tie veľké koncerty to bolo také, že všetci kričali a vyskali, hádzali mončičákov, kvety, spievali a tam v tom štúdiu S zrazu som prešiel do tej druhej polovice schizofrenie a veľmi, že tie koncerty pre tých 186 ľudí boli o mnoho ťažšie, pretože tam každú chybičku počuť, každé slovo, ktoré som povedal medzi pesničkami, bolo vnímané. A ja som bol šťastný. A z toho vyšla vlastne, dovolí si tvrdiť, že prvá vôbec slovenská unplugged platňa alebo záznam, a to sa volalo Peter Naď v štúdiu S. A to bolo v roku 88. Otrávili mačky, aby bolo čisto, vyhnali spod brány mladých milencov. Nevolali nikam, keď o pomoc kto si kričal, veď každý slušný človek už dávno spí. Kto je takým tým tvojim ozaj anielom strážnym, ktorý už pozerá na teba tak zhora trošku, že cítiš tú silu? Niekde už ale v priestore medzi nebom a zemou. No možno môj otec, ktorý už nežije. A on my sme ako nevychádzali až tak dobre, jak by som si predstavil, alebo on, ale niekoľko vecí mi povedal a tie som nedodržal. Dnes ľutujem, ale tieto nemôžem povedať. Ale samozrejme, čo je zvláštne, že keď som stratil otca, že nikdy by som nebol povedal, že mi tak bude chýbať. Ty si sa narodil 9. apríla. A ochraňuje ťa tvoj aniel strážny, Elemiáš. Je to štvrtý aniel Serafínov. Elemiáš sa spája s cestovaním a námornými výpravami. Ochraňová ťa niekedy Elemiáš pri cestovaní? Alebo pri cestovaní asi áno. Asi áno. Lebo ja som zatiaľ nemal žiadnu veľkú autohaváriu. Ale čo sa týka toho námorného cestovania, myslím si, že tam spal. Pretože ja som jediný spevák, ktorý si zlomil nohu v mori. Ja som totiž to, keď som bol na Miami,
tak sme si s kamarátom požičali vodné skútre. A jak som na tom nevedel chodiť, tak my sme sa zrazili proste. Dosť veľkej rýchlosti na tých vodných skútroch. Takže ja som si na Miami v mori zlomil nohu. Ono to na prvýkrát vyzerá ako paradox, ale je to tak. No ale mohlo sa stať aj horšie nakoniec. Mohlo sa stať horšie. Takže ja som mal trojitú zlomeninu chodidla a čo je paradoxné, 2 týždne na to som točil klip s nohami na stole. Čo je úplne zlé, pretože som mal takúto sádru a musel to za mňa hrať nejaký štatista tú rolu, ktorú som mal hrať ja. Ja som tam v pozadí sedel, mal som nohy zakryté v tráve. Čiže text pesničky bol vizionársky. Úplne, úplne. To bolo hrozné, no. Svojim chránencom pomáha Elemiáš pri užitočných aj iných objavoch. Podporuje ich pracovitosť, priaznivé úsilie. Inými slovami, pomáha im nájsť spôsob, ako dosiahnuť úspech a moc. No, úspech a moc. Ja som už spomínala, že ty si už v 85. získal Zlatého Slavíka. To je úžasný úspech. Kedy si sa cítil v takom privátnom svojom živote veľkým víťazom? Bol taký moment, keď si mal takú chuť zrevať na celý svet, že som víťaz, je to úžasný pocit. Ja neviem, ja som človek, ktorý má strašne tieto veci pohyblivé. Ja si myslím, že dôležité je, aby človek bol spokojný. A keď nie je spokojný, tak človek je zlý. A ja som spokojný, keď... Ja by som zacitoval Boba Dylana, ktorý povedal, že úspešný človek je ten, ktorý ráno vstane a večer si lahne a medzi tým robí, čo chce. Ale samozrejme nemysel, robí si, čo chce, ale robí to, čo ho baví. Takže ja, keď ráno vstanem a dajme tomu, vidím, jak teraz, že mám vedľa postele naházané kopce poznámok a že viem, že na diktafóne mám nahraté nové nápady, tak mám pocit, že sa mi darí. Samozrejme, to je len prvá fáza. Druhá fáza je, aby si tí ľudia, tie pesničky začali vnímať. Ale mám pocit, že niečo robím. Ja musím mať pocit, že som niečo vytvoril. Ja proste nemôžem chodiť ako kývadlo. Proste len tam a späť každý deň to isté. Ja musím mať pocit, že som niečo vymyslel. Že som niečo spravil nezvyčajné. To je ako keď som si povedal, idem do Singapuru fotiť. To som sadol na lietadlo, ja som mailoval do tých agentúr a oni mi povedali, dobre, príďte fotiť pre nás v Singapúre. Vôbec ma v živote nevideli, si to pozreli na internete. A keď som to mal nafotené, už som to mal v mašine, už som to mal vypálené tie fotky, hovorím, tak. Lebo ja mám rád veci robiť trošku inak a si hovorím, ja to spievam v jednej pesničke. Už nemám čas, vravieť to má čas. Takže teraz robím veci, ktoré ani sám od seba nečakám. Spievaj tak, jak posledný krát. Miluj tak, jak posledný krát. Skúšiť tak, jak posledný krát. Veď možno dnes si tu posledný krát. Obdarúva talentom svojich chránencov Elemiáš a ten talent je zameraný na správne posúdenie situácie. Ak sa situácia nevyvíja dobre... V mojom prípade zabudol na mňa, nie? Nie, ešte sa to ďalej, ešte to pokračuje. Ak sa situácia nevyvíja dobre, odhalia chybu a navrhnú nový postup. No ja som, keď som toto čítala, tak mi tak zišlo na pár slov z tvojej pesničky, kde spievaš, aj my sa popálime o všetky naše slnká. A tak sa ťa chcem spýtať, či máš pocit, že si sa niekedy tak v živote popálil? Každý deň, ako každý človek. Ale tak zásadne možno. Zásadne, no možno... Nie tak ako každý deň. Niečo také. Ťažko povedať. Ja som človek, ktorý by mal trošku bočiť od konvencií. Takže ja už som už spieval o tom, keď už citujeme moje texty v pesničke Profesor Indigo. Že na čo byť zavretý do definícií. Ja sa veľmi zle cítim, keď mi niekto kladie hranice. Vtedy som taký ako zajac proste. Ako polný zajac. Áno, ja proste ujdem. Unplugged, unlimited. Si tu chýbali malý svet, bez veľkých vied, čo na nás zovšať, ja padajú.
Majú schopnosť robiť vhodné profesionálne rozhodnutia za seba i za iných a vedia, kedy v pracovnej sfére zmeniť smer. Vďaka veľkej príťažlivosti a energickosti si nachádzajú správnych spolupracovníkov a Elemiáš im pomáha prekonávať strasti a tlaky a odhaliť zradcov. Ako to je teraz v showbiznise vlastne? Ty si mal takú pesničku Psi sa bráňa útokom. Je to aj o tom, že je veľmi ťažké prežiť v showbiznise popri svojich takzvaných alebo aj netakzvaných jednoducho kolegov v tom, v čom človek žije, to je niekedy možno. No, je to pekná ako kruté otázka. A ťažké. Ako to je s tými zradcami v showbiznise, s tými partnermi? Dnes je veľmi ťažká situácia, pretože médiá sa venujú strašne veľa vzťahom. A tak vzniká dojem, že niekto je slávny a niekto nie je slávny, ale ja to prísne oddelujem. Niekto je známy a slávny. Byť známy znamená, že všetko o ňom vieme. Kedy je kto tehotný, kedy kto s kým chodí. Akurát nešli by sme si kúpiť jeho platňu a nešli by sme na jeho koncert. A potom je človek slávny, a to ja pokladám ľudí, ktorí majú ten magnetizmus umelcov, ktorí sú v záujme toho publika. Pretože dnes byť známy stačí, keď urobíš niečo negatívne, alebo keď urobíš niečo bulvárne, tak sa okamžite o tebe píše. Ale byť slávny znamená byť príťažlivý, znamená byť populárny pre tých ľudí. A to niektorí známi nedokážu. Pretože ja hovorím, že víria okolo seba iba zlatý prach. A v tom je rozdiel a v tom je tá podpásovitosť nášho showbiznisu, že je tu veľa tvári, ktoré patria medzi legendy nášho showbiznisu, herecké, spevácké, skladateľské. A je tu veľa tvári, ktoré sem vošli teraz, ale nemajú tu čo hľadať. Lebo iba robia bulvárne sneženie, tak by som povedal. Samozrejme, nie sú to všetci, lebo sú tu nové tváre, ktorí poctivo bojujú o svoje miesto, ako napríklad skupina No Name. Že oni majú svoju tvár, svoje texty a svoju tú tie garážové začiatky, ťažké začiatky. Keď si tak teraz dáš nohy na stôl, o čom snívaš? Čo sú také tvoje najbližšie plány? Čomu sa chceš venovať? Čo by si chcel? Tak ja som už, čo sa mojich snov týka, dosiahol, tak by som povedal, 50%, čo som si vysníval. Ale na druhej strane ja mám v sebe takú nejakú disciplínu, že si hovorím, nedávaj si nereálne sny, lebo budeš sklamaný. Ja už som nerad sklamaný. Takže ja sa toho bojím, byť sklamaný. Takže si dávam reálne sny, ale o čom snívam? No snáď jedine to, aby ma nepostretla žiadna choroba. Znie to ako klišé, ale všetci dobre vieme, že je to strašne podstatné. Aby som bol spokojný a aby som nemusel riešiť niektoré veci, aby proste nikto neposúval to, čo ja si o sebe myslím, prostredníctvom médií niekam inom. Lebo sú sklony a každý, kto má známu tvár, tak je tomu vystavený, že sa snažia posunúť to niekam inám do predajnejšej polohy, škandaloznejšej. A ja som v podstate človek v súkromí veľmi pokojný a dosť introvertný. To, že spôsobí na pódiu extrovert, to ja dobre hrám. To som sa tak naučil. To je jediné, čo viem zahrať. Aj tam sme stále Tak ti ďakujem, že si prišiel, že si prijal pozvanie. Ja ďakujem za pozvanie. A nech ti Elemiáš teda pomáha. Ďakujem. Ja som myslel pôvodne, že to je môj autoportrét, ale... Ale no. Ďakujem sa za to. Je taký robustnejší, ale za to. Pri sebe, ako ja.